Где на свете нет. Takže budeme naštartovať túto mašinu. Ja si taký vlog robím potom. Díky moc. Tak hodinka, hej. Dobre, takže máme naštartované. Hej, prejdem. Tak to nejak sa rozbieha lokomotíva. Preklapať ju do tých zákrut je celkom problém. Tie kolesa má obrovské. Verte mi, že má to obie malé lietadlo. Prakticky tu môžete zaradiť trojku a ísť k moru na trojke. Bo na trojke sa dá pohnúť, na trojke sa dá ísť 150. Je to niečo iné. Takúto motorku ste určite nikde nejazdili. Ak si nekúpite, už asi nikdy jazdiť nebudete. Objem 2500, myslím, že 220 kruťák, ak nie viac. Toto je už lokomotíva, toto potiahnete kľudne v lečku hnoja. A je to paráda.